Ahoj, zdraví vás Dusky 707 u zbruslovej prvej série Minecraftu normálneho na serveri Mojang, volať tak. Prvý diel už natáčam 4 krát, lebo natáčal som cez Camtasiu. Tam mi to úplne že vyplo, nechcel to už ani pokračovať. Tak som si tuto vykopal jamu, trošku som si túto crafťak urobil. Toto som našiel na spawne a už mi konečne aj skin načítalo. No, takže už sa budem opakovať asi 4. krát. Táto séria bude založená na tom, aby vlastne... Počkaj, dnes si dostal na 4, takže končím. Táto séria bude založená z toho, aby, prosím vás, ľudia, nehejtujte ma. Títo bývajú so mnou v dedine, oni vedia, kto sú, tak prosím vás, neismievajte sa mi ani nič, lebo nie je človeku príjemné, za prvé. A uvidím ešte aj, či bude ďalší diel, lebo pochybujem, že ešte to zahrali vy lepšie. A keď sa vám hľačo nelúbi, tak si to proste nehajte pre seba, alebo si to skúste vy zahrať. Ponastavujte si tu programy, všetko. No, dáve nič, takže budem asi používať Texture Pack. Nový, taký ako má gamer, ale bude v tom trošku hadík, že ja si postavím pekný dom, ale druhý ho nebudú vidieť možno ako pekný, lebo oni budú vidieť taký, neviem aký. Takže, ak by ste chceli vedieť, aké mody používam, Advanced Minimap, Optifine, Too Many Items, potom ešte používam Damage Indicator, ten neviem, či funguje teraz, lebo on má prdel. No, ale proste. Ani tak prežijem dnes noc, keď máme. Budeme zatiaľ. Vy si neberte si zo mňa hlavne príklad. Myslím teraz, akože cez noc poďte rúbať drevo. No, takže čo ešte by som také povedal. Cez víkendy sa nebudú vydávať let's play, lebo ja potrebujem prestávku. Cez víkendy sa budú iba natáčať, ale nič nebudem robiť. V nedeľu už možno tak upravím. A už v pondelok by mohli, teoreticky niekedy bude výnimka, keď nebude, lebo ja mám svoje povinnosti. Tak nevíde a toto je ozaj server, lebo vidíte tuto. Takže a creeper to zabijem. Poď, jedna. To sa mi ľúbi, že sú tam tie fighting a ide mi damage indikátor. No idete. Jeli ste tam hore v ľavom rohu. No, to tak, že poviem vám plán. Ale nie. Takže tuto bude stať niekde dom. Tak. Bude to taký obyčajný domček, ktorý bude celý z techniky, ale ten domček bude do podzemia. Tu všade, ak vidíte mapu, na Advanced Minimap, toto všetko to bude komplet jeden veľký, tu sa bude všetko. Slime farma, úplne všetko sa tam bude dať získať. Samozrejme spravím tú veľkú desku, takú, do ktorej bude zakázaný movement. To znamená, že nemôžem sa môcť pohybovať. Dobre, máme už toho dreva. To som tuto všetko tieto stromy rozsekala, vidíte saplingy. Toto ešte mi to všetko padá. A hovorím, ako keď sa vám video ľúbilo, tak dajte like a podporte ma radšej v tom. Poď. Wow! Poď. Jaj, hovno. Dobre. Pardon. Oh my god! Aha, fajtujú. Cinemax Nitra. Kto to vyhrá? Stávam na Johnnyho. Johnny! Nie!
Ne. Toto bolo len. Dobre, takže deti, ozaj si zo mňa neberte príklad. Takže noc bude ešte asi dlho trvať. Už bola polnoc. Či ešte len bude polnoc? No dobre, tak ja to stopnem a ozvem sa až na chvíľu ráno. Jo. A je to tu jeden. Konečne, túto rachol creeper. Tak som sa zlakol, že som... ja som myslel, že ja som to aj pavúk, že? No, idem na zem. A pič. To živý nám. Creep many items. Ale hovno. Nerob mi tu bordel, creeper. Posraný. Dobre, každopádne vidíme pokroky. Počkajme si na konče. Takže trošku to... pardon, som bol ticho, len trošku som zamyslel. Ja idem. Chápačka. No, that's fine. A potom hlavne, keď ste sa chceli spýtať, že akože, prečo toto robím, natáčavam, tak je to z jediného dôvodu. Chcem ľudí pobaviť, sú za to aj money. Takže podľa mňa celkom fajná robota. Zahráš sa, ešte aj zarobíš. Ideme toto zarovnať. Čík. Áno, to zarovnáme. Takže to nechápe, na čo sme pokladali. Ani uhlie nemáme, toto budú také začiatky. A ešte keď mám čas, kým rozkopem, tak sa môžeme porozprávať, že vlastne čo budem natáčať. Budem natáčať Tale of Kingdoms, Minecraft mod. Potom budem natáčať, tuším, Mafia 2 budem natáčať, hej. Všimol som si, že tá hlina sa kope rýchlejšie ako ten gras. Ak ste si všimli, kúkať. A, jeden. Úplne. Áno. Som nedovolko. Toto
toto v podstate keď zarovnáme, tak my nebudeme môcť ani nehať tam jamu, keďže tým pádom tu máme sa byť dokonalý. Neviem, či ešte miniatúra viete, čo je asi. Tí, ktorí natáčali, to určite vedia. Miniatúra je vlastne ten obrázok, keď kliknete teraz na moje video. Miniatúra je to, že je tam ten obrázok a vlastne neukážem vám ho videu, takže neviem, či budem mať ešte tú miniatúru, ale každopádne by som ho tam chcel mať, takže si toto zarovnám a už to ukončím. Oha, tak. Ja neviem, jak som sa pozrel. Všimnite si, akože od začiatku let's playu som nič nejedol a ešte stále ma skoro plný Hangabar. Pre tých, ktorí nechápu, či Hangabar je to mesa, ktoré on je tam akože jedno. No dobré, takže aby som to už asi ukončil. Netrus. Dobre. Takže každopádne, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite dať like, odber. Každopádne každý like, odber ma poteší aj ma pozbudí do ďalšieho videa. Tak a podľa toho sa budem nesprávať, tešiť na ďalší vlog, tak aj iná nálada, pozitívna, negatívna bude. Takže každopádne ďakujem, like, odber, keď sa mi to neľúbilo, vyskočte z okna a napíšte si na ruku, že sa mi to neľúbilo, alebo čo. Ale ďakujem samozrejme, takže čau.